Čaute všetci, moje meno je Mišo z luxusnej elektroniky a vítam vás pri ďalšom zhrnutí noviniek. Tentokrát sa pozrieme na novinky, ktoré sa udiali počas mesiaca september. Môžeme ísť na to. Nový kráľ streamovania Eversolo T8. Fanúšikovia značky Eversolo sa konečne dočkali. Po mesiacoch očakávania prichádza na trh nový profesionálny streamovací transportný systém T8. Tento kúsok bol prvýkrát ukázaný na prestížnej výstave High-End v Mníchove a už vtedy vzbudil obrovskú pozornosť. T8 je stavaný ako vlajková loď, ktorá má stanoviť nové štandardy v digitálnom prehrávaní. V jeho srdci bije ultra presný femtosekundový hodinový systém, ktorý minimalizuje akékoľvek skreslenie a chvenie signálu. Dopĺňa ho super tichý lineárny zdroj napájania a špeciálny 4N bezkyslíkatý medený toroidný transformátor. Všetko je uložené v robustnom CNC frézovanom hliníkovom šasi, ktoré poskytuje pevnosť aj elektromagnetické tienenie. Jednoducho T8 nie je len ďalší streamer, je to zariadenie, ktoré chce byť novým štandardom pre high-end digitálny svet. Devialet predstavil luxusné reproduktory Phantom Ultimate. Francúzska spoločnosť opäť ukazuje, že audio nemusí byť len o zvuku, ale aj o dizajne a luxuse. Ich nová séria Phantom Ultimate prináša reproduktory, ktoré sú rovnako umeleckým dielom ako aj technologickým zázrakom. Najdrahšia edícia Opera de Paris je zdobená ručne aplikovanými detailmi z 22-karátového zlata. No nie je to len o vzhľade. Phantom Ultimate ponúka výkon až 1100 W, hladinu hlasitosti 108 dB a frekvenčnú odozvu až do 35 kHz. A basy? Tie idú vďaka technológii Hard Bass Implosion až na neuveriteľných 14 Hz. Medzi ďalšie kľúčové inovácie patrí Speaker Active Matching, algoritmus, ktorý v reálnom čase chráni meniče a zároveň zachováva presnosť, alebo Adaptive Volume Level, ktorý automaticky upravuje hlasitosť podľa prostredia. To všetko poháňa nový procesor NXP IMX8M Nano SoC, ktorý sa stará o efektívne spracovanie zvuku. Cena v rozmedzi 2850 až 6450 $. Nová vlajková loď značky Bowers & Wilkins PX8S2. Značka Bowers & Wilkins priniesla novú generáciu svojich vlajkových sluchadiel model PX8S2. Už samotné označenie S2 naznačuje, že nejde o úplne nový koncept, ale o zásadný krok vpred. Spoločnosť otvorene tvrdí, že ide o najlepšie bezdrôtové sluchadlá, aké kedy vyrobila. A to je silné tvrdenie, keď si uvedomíme, že práve Bowers & Wilkins v poslednom 10-ročí priniesli jedny z najlepšie hodnotených modelov na trhu. PX8S2 sú tenšie, elegantnejšie a ešte viac prémiové. Na povrchu nájdeme luxusnú Nappa kožu, hliníková konštrukcia dostala nový odkrytý detail kábla a aj púzdro je menšie a praktickejšie. Navyše dôležitý detail, vankúšiky aj hlavový most sú vymeniteľné vyškolenými technikmi, takže sluchadlá sú navrhnuté na dlhé roky používania. Mení sa trh. Harman dokončil akvizíciu Sound United. Veľká obchodná správa prišla od spoločnosti Harman International, ktorá je dcérskou firmou Samsungu. Harman oznámil, že dokončil akvizíciu spoločnosti Sound United. To znamená, že pod Harman teraz patria značky ako Bowers & Wilkins, Denon či Marantz, ktoré sa pridali k portfóliu obsahujúcemu legendy ako JBL, AKG, Mark Levinson či Harman Kardon. Harman to označil za strategický milník. A nie sa čo čudovať, ide o jednu z najväčších zmien na trhu za posledné roky. Spotrebitelia môžu očakávať väčší výber produktov, nové inovácie a ešte silnejšiu konkurenciu. Pre audiopriemysel ide o zásadný krok, ktorý ovplyvní budúce roky. Auralic. Koniec s okamžitou platnosťou. Menej potešujúca správa prichádza od značky Auralic, ktorá bola známa svojimi high-end streamovacími riešeniami. Už niekoľko mesiacov sa šepkalo o problémoch vo firme a tie sa v septembri potvrdili. Spoločnosť ukončuje obchodovanie okamžite. Náznakom bol aj náhly zánik komunitného fóra, kde zakladateľ Xuangyang Wang
roky komunikoval priamo so zákazníkmi a poskytoval podporu. Samotný Wang odstúpil zo svojej funkcie už začiatkom roka 2025, údajne, aby sa venoval iným projektom a pretekom so športovými autami. Pre fanúšikov značky je to tvrdý úder. Auralic bol od roku 2009 rešpektovaným menom a jeho odchod z trhu je ďalším dôkazom, že ani špičková technológia nie je zárukou prežitia bez stabilného vedenia. Sennheiser HD 500 BAM vám z audiofilských sluchadiel spraví herné. Jedna praktická novinka prichádza od Sennheiseru. Predstavili HD 500 BAM. Odnímateľný mikrofón, ktorý dokáže premeniť sluchadlá série HD 500 na plnohodnotné herné headsety. Séria HD 500 je roky oceňovaná za prirodzený zvuk, pohodlie a skvelú priestorovosť. Preto sa stala obľúbenou aj medzi hráčmi. No chýbala jej jedna vec. Kvalitný mikrofón. BAM tento problém rieši. Pripája sa jednoduchým otočným konektorom, funguje s modelmi od HD 560S po najnovšie HD 620S a dokonca aj so staršími verziami. V balení je aj adaptér do tvaru Y pre počítače, ktoré majú oddelené vstupy pre mikrofón a slúchadlá. Nechýba ovládanie hlasitosti a stlmenie priamo na kábli. Pre každého, kto chce spojiť seriózny posluch hudby so svetom gamingu, je to perfektný doplnok. Spotify Lossless Audio je konečne realitou. A na záver správa, na ktorú ľudia čakali od roku 2017. Spotify konečne spúšťa Lossless Audio pre prémiových predplatiteľov. Oznámenie prišlo už v roku 2021, no služba sa nikdy nespustila. Teraz je to oficiálne. Spotify Lossless umožňuje streamovať hudbu vo formáte 24 bit na 44,1 kHz FLAC. To znamená bohatší, detailnejší a vernejší zvuk, ktorý odomkne celkom nový zážitok z počúvania. Funkcia je dostupná na mobiloch, počítačoch aj zariadeniach s podporou Spotify Connect, vrátane značiek ako Sony, Bose či Sennheiser. Spoločnosť však upozorňuje, že pre najlepší výsledok je potrebné počúvať cez káblové pripojenie, pretože Bluetooth zatiaľ neumožňuje plné využitie bezstrátového streamu. Zavádzanie je postupné a od októbra sa funkcia rozšíri na viac ako 50 trhov po celom svete. Tak, to boli zaujímavé novinky za mesiac september. Ak máte nejaké otázky alebo sa chcete podeliť s nejakými novinkami, čo ste vy postrehli, môžete nám to napísať do komentáru. Nezabudnite nám dať odber, blížime sa k našej méte 10 000 odoberateľov a veľmi nám tým pomôžete, plus nezmeškáte žiadne ďalšie video alebo živé vysielanie. Vidíme sa pri ďalších podobných videách, majte ešte pekný zvyšok dňa a ahojte.